Človeče, nehnevaj sa. Tak to je taký typický príklad klasickej, staršej hry, kde človek nemá tú hru pod kontrolou. Je to čisto o náhode. Človek hodí kockou a kocka rozhodne jej teda otočenie, že čo sa bude diať. Dobrý deň, vítajte pri októbrovom vydaní podcastu Pezinok aktuálne. Dnes vás doslova zasypeme aktuálnym dianím zo zastupiteľstva a samozrejme ďalšími dôležitými správami z mesta a okolia. Ivanova glosa bude o tom, ako sa plánuje, respektíve veľmi neplánuje rozvoj mesta. V rozhovore sme si dnes pripravili ľahšiu tému a porozprávame sa o spoločenských hrách a na konci nebudú chýbať ani pozvánky na akcie. Príjemné počúvanie vám želajú dramaturg Ivan Pullman a od mikrofónu Juraj Jedinák. V septembri sa po letnej prestávke a mimoriadnom zastupiteľstve stretli zástupcovia mesta na riadnom rokovaní. Jedným z hlavných bodov bolo prerokovanie zmien a doplnkov územného plánu mesta. Napriek miestami búrlivej diskusii navrhované zmeny poslanci odsúhlasili. Ako sme počuli priamo na zastupiteľstve, cesta získavania súhlasov a povolení, ktorá vyvrcholí záverečným hlasovaním, už bude v rukách nového poslaneckého zboru. A aj preto je otázne, či peniaze minuté na spracovanie aktuálnych zmien nevyjdú na zmar. Otázne je aj to, či bolo nutné riešiť zmeny, keď aj v zmysle zákona mesto už malo mať rozpracovaný nový územný plán, na ktorom však začne robiť počas budúceho roka. Keby sa veci začali na čas, dnes sme už mohli mať za sebou verejné prerokovanie a pripomienkovanie. Zaujímavé divadlo sme videli počas rokovania o odvolávaní náčelníka mestskej polície. Ako sa ukázalo, súčasný náčelník nemá v pláne skončiť dobrovoľne, čo nakoniec bolo aj hlavným dôvodom odvolávania. Napriek tomu, že to bolo jasné ešte pred samotným zasadnutím, vedenie mesta zostalo zaskočené a požiadalo poslancov, aby hlasovali proti odvolaniu. Aj za cenu zrušenia diskusie. Žiaľ, celé to bolo nedôstojné a pripomínalo to neslávne známe Fekyšovce. Okrem toho poslanci prerokovali prenájmy a prevody pozemkov, zhodnotili stav pripravenosti investičných akcií, vzali na vedomie informáciu o dlžníkoch mesta, zvolili prísediacich pre okresných súd v Pezinku. Bod, ktorý si zaslúži extra pozornosť, sa týka investičného zámeru vybudovania zastávok mestskej autobusovej dopravy. Cieľom je zabezpečiť peniaze cez externé financovanie. To sa týka aj preplatenia už investovaných a vybudovaných zastávok. 6. októbra sa začali rekonštrukčné práce na ceste v Modre. Obmedzenia výrazne zasahujú aj do premávky prímestskej autobusovej dopravy. Ak plánujete cestu cez Modrú Kráľovú, počítajte s výraznou obchádzkou a časovou rezervou. Okrem toho Bratislavský samosprávny kraj začal s rekonštrukciou križovatky v obci Viničné, kde buduje svetelnú križovatku. Hotová má byť koncom októbra. Oprava cesty na Šancovej ulici sa skončila. Aktuálne sa začínajú rekonštrukčné práce na ulici SNP. Pri oboch investíciách sa ukazuje rovnaký problém. Pod väčšinou mestských ciest sú zastarané inžinierské siete, čo môže spôsobiť, že opravenú cestu čoskoro opäť rozkopú. Bratislavská vodárenská spoločnosť nedávno zistila, že vodovod práve na ulici SNP je v havarijnom stave. A tak sa začínajú prípravné práce na jeho komplexnú rekonštrukciu. Má teda zmysel meniť povrch vozovky na ulici SNP? Je to na diskusiu. Rekonštrukcia nepríde skôr ako o 2 roky, čo, ako sme už zistili napríklad pri budovaní kanalizácie v Grinave, je veľmi optimistický termín. Stále zostáva aj otázka nulovej ambície odstrániť autá z ulic do dvorov. Vytváranie nových parkovacích miest, ignorácia alternatívnej dopravy, chýbajúce vyvýšené priechody pre chodcov, to všetko bude znamenať vybudovanie vnútromestskej autostrády. Po dlhých rokoch odkladov sa rozsvietilo svetielko nádeje v Grinave. Síce typický, ale pre mimomestských cestujúcich vlakom metúci názov stanice Pezinok zastávka sa môže v najbližších rokoch konečne zmeniť. Nový názov má byť Pezinok Grinava. Aktuálne nastavený systém platenia poplatkov za zber a likvidáciu komunálneho odpadu prinútil vedenie mesta v spolupráci s poslancami začať prípravu nového, moderného spôsobu zberu.
Cieľom je spravodlivé nastavenie poplatkov v zmysle platíš za to, čo vyprodukuješ. Tento systém určite môže pomôcť zlepšiť triedenie, ale má aj negatíva, napríklad zvýšený výskyt nelegálnych skládok. Sme teda zvedaví, ako sa k tomuto problému postaví nový návrh. Aktuálny stav skládok v katastri mesta je alarmujúci, spolu s faktom, že sa ich počet nedarí znižovať. V Pezinku bolo ďalšie stretnutie primátorov a starostov Malokarpatského regiónu. Hlavnou témou bola kvalita života obyvateľov. Prerokovali možnosti merania radónu, ktorý môže cez podložia prenikať do budov. Zaoberali sa aj financovaním samospráv, ktoré je dlhodobo neudržateľné. Dôležitou témou bola aj ochrana a zadržiavanie vôd v regióne. Mesto plánuje odstránenie časti drevín pri hradbách na Šancovej a Záhradnej ulici. Dôvodom je zachovanie samotných hradieb. Zoznam stromov vzišiel z dendrologického a statického posudku. Vypília 11 stromov, zvyšných 22 zostane, prípadne ich mierne orežú. Okrem toho mesto začalo s revitalizáciou územia pri hradbách na Šancovej ulici oproti výjazdu z ulice Sama Chalúbku. Cieľom je vrátiť zeleň a vytvoriť príjemný priestor na relax a oddych. September priniesol aj smutné správy. Zomrela ikona pezinského vinárstva a gastronómie Peter Matišák. O 2 dni neskôr nás opustil Štefan Šimák mladší. Rodinám vyjadrujeme úprimnú sústrasť. Vinobranie je za nami, no prinieslo aj jednu veľmi negatívnu správu. Cena burčiaku prekonala cenu vína. Vinohradníkov čoraz viac trápi ochorenie zlaté žltnutie viniča. Už 6 okresov v rámci Slovenska má nariadenú karanténu. Ústredný kontrolný a skúšobný ústav poľnohospodársky vydal začiatkom septembra pokyny, podľa ktorých treba pravidelne kontrolovať vinič a je nevyhnutné nahlásiť aj podozrenie na výskyt a následnú likvidáciu. Informácie mali zverejniť všetky obce vo vinohradníckych lokalitách. Napriek tomu sa tak nestalo. Tieto informácie sú dostupné na webe ústavu. Dedinou roka 2025 sa stala obec Budumerice. Ocenenie, ktoré udeľuje Ministerstvo životného prostredia spolu so Slovenskou agentúrou životného prostredia, získala v súboji s ďalšími 27 obcami. Súťaž má podľa organizátorov zvýšiť záujem o turizmus, zviditeľniť tradície a kultúrne zvyklosti. Okrem titulu získala obec aj miestenku v európskej súťaži, kde chce podľa starostu tiež zabojovať o víťazstvo. September patril behu. Cez víkend pred Vinobraním bol 14. ročník behu Pezinkom, nasledovaný prvým ročníkom charitatívneho behu Run Bekim Run. Veríme, že si bežci prišli na svoje, hoci počasie nebolo najlepšie. Všetkým, ktorým sa podarilo dobehnúť, gratulujeme. Pretekári z klubu Triatlon Pezinok bojovali na majstrovstvách Slovenska v duatlone v Spišskej Novej Vsi. V kategórii mladších žiačok si vybojovala striebro Tereza Kľučárová. V kategórii starších žiačok získala bronz Natália Virágová, tesne nasledovaná na 4. mieste Anou Tomášovou. Marek Búci skončil tiež na 4. mieste v kategórii starších žiakov. Nasleduje Ivanova glosa, dnes o rozvoji a plánovaní. Pezinok, mesto moderné, kultúrne, živé, funkčné, ekologické, pre obyvateľov a návštevníkov. Takéto okresné mesto by sme chceli. Čo nám k tomu ale chýba? Jednoznačne rozvoj. Na to, aby prišiel, treba plánovať a to sa nedeje. Vidíme to aj počas prechádzky mestom. Dnes síce môžeme chváliť rekonštrukciu Šancovej, čoskoro možno aj na ulici SNP. Na čo ale čoskoro narazíme, je realizácia na základe plánovania zo začiatku nového tisícročia. Na Šancovej, teda na miestach, ktorými ráno aj popoludní prejde veľa kolobežkárov a cyklistov, lebo je to, povedzme, logická cesta do gymnázia, sa opäť raz zabudlo na to, ako spraviť chodníky bezpečné. Rovnako sa to črtá aj v prípade rekonštrukcie ulice SNP. Dnes napriek potrebe utlmovať osobnú automobilovú dopravu vyhráva auto. A tak sa ulice, ktoré majú byť pre všetkých, zmenia na veľké parkovisko. Aj pred domami s dvormi, kde je dostatočný počet
parkovacích miest. Malo by sa to robiť inak. Po inšpiráciu netreba chodiť ďaleko, pomôžu nám susedné obce a mestá v Maďarsku či Rakúsku. Ak chceme moderné a živé mesto, musíme mu otvoriť ulice. Slalom pomedzi autá dnes už nie je uznávaným športom. V našom tradičnom rozhovore sa dnes budeme rozprávať o spoločenských hrách. Je tu s nami predseda klubu spoločenských hier v Pezinku Epitrapezion, Peter Varholák. Dobrý deň. Dobrý deň, dobrý večer, podľa toho, kedy to počúvate. No, tak asi každý pozná spoločenské hry nejaké, vie, čo si pod tým predstaviť, nejaké pexeso a takto, ale povedzme si, že čo všetko tento pojem zahŕňa. Ja si myslím, že história ľudstva, civilizácie hovorí o tom, že ľudia sa odjak živa vyčlenili ako živočíšny druh a začali si simulovať veci, čiže hrať spoločenské hry. Spolu v skupinách alebo sám niečo si vyskúšať na nečisto, aby to potom niekde v reále vedel ten človek spraviť dobre. No a spoločenské hry v dnešnej dobe plnia presne tú istú úlohu, dajú dokopy ľudí pre účely zábavy. No, už sme spomínali nejaké slovíčko, že história, teda má aj spoločenská hra nejakú históriu v zmysle, že vykopali sa pozostatky kameňov z človečene zlob sa spred 2000 rokov alebo niečo podobné? Čudovali by sme sa, ale určite áno. Keď by človek navštívil niektoré múzeá, napríklad v Grécku, v krajine, ktorú ja milujem, tak nachádzajú sa tam v zbierkach aj v Národnom archeologickom múzeu v Aténach, ale aj na iných miestach rôzne formy spoločenských hier, ktoré sa hrali ľudia v staroveku. Čiže bavíme sa o histórii 500-600 rokov pred Kristom, kedy boli už tie farebné kamienky z mora sa používali na hru a práve náš klub má v podstate v logu našej facebookovej skupiny aj výjav z vázy, antickej vázy, kde bájni hrdinovia Achilles a Ajax hrajú hru v kocky pred bránami Troje. A vieme aj, povedzme, že čo bolo obsahom tých hier, alebo či sa podobali na niečo podobné tomu, čo poznáme dnes? To je asi otázka pre archeológov skôr. Ja si neviem, bol som svedkom takýchto hier, ale vždy bol popis len spoločenská hra, zo staroveku. Čiže určite tie najstaršie hry, ktoré poznáme my a hráme aj dodnes. Napríklad taká najklasickejšia hra ako šach, ten sa hraje už od 6. storočia nášho letopočtu. Vyvinul sa v Indii pod úplne iným názvom, pod trochu zmenenými pravidlami, ale postupne sa vyvinula až do dnešnej formy, ktorá je populárna na celom svete. A vieme povedať aspoň to, že prečo ľudia potrebovali hry a potrebujú ich aj dnes. Hovorí sa, že vladári vždy uplatňujú to typické chlieb a hry. Tak áno, je to forma relaxu, je to forma takého ako keby zabudnutia na realitu toho každodenného života. Zároveň ja si myslím osobne, že každá spoločenská hra má aj tú funkciu jednak, že dáva ľudí dokopy, získavaš priateľov, známosti v tých oponentoch, ak to samozrejme ľudia hrajú správne a vedia dôstojne prijať prehru, ale aj výhru v takej hre. No a určite je tam veľký rozvoj alebo dosah na intelekt. Človek musí premýšľať, vymýšľať stratégie, využívať taktiku podľa mechanizmov tej ktorej hry a tým pádom sa podľa mňa aj zlepšuje nielen vo svojej práci, ale najmä tie deti, ktoré hrajú hry, tak podľa mňa majú veľmi potom jednoduchší prístup k ponímaniu učiva v škole. Asi každý pozná to najznámejšie človeče, nehnevaj sa. To je ten základ, ale povedzme poslucháčom, či existujú nejaké členenia spoločenských hier. Každého napadne asi, že podľa veku, ako je to ďalej. Áno, každá krabica spoločenských hier, dnes ich už je obrovské množstvo, nesie v sebe nejaké základné atribúty, teda či je vhodná pre akú vekovú kategóriu, či to sú malé deti, alebo už je to pre 14-roční, už chlapci a dievčatá dokážu hrať akúkoľvek spoločenskú hru.
Je tam počet hráčov dôležitý, či danú hru si zahrá človek solo, alebo si ju môže zahrať dvojici, alebo v partii 5-6 ľudí, ale dokonca sú aj party hry, ktorých sa môže zúčastniť aj veľké množstvo ľudí naraz. No a potom je tam atribút toho času. Koľko toho času chce človek investovať do hry. Lebo sú hry, ktoré sú dohrateľné za 15 minút, to sú také veselé, jednoduché kartovky napríklad, ale potom sú tam aj určité stratégie, väčšinou sú to vojnové hry alebo civilizačné hry, ktoré človek musí investovať ten čas, jednak aby naštudoval pravidlá a potom, aby si tú hru zahral. Niektoré, taký môj rekord osobný je 14-hodinová hra o Peloponeskej vojne. Kým sa dostaneme ešte k tým konkrétnym hrám, dá sa porovnať počítačová hra a stolová hra v tom zmysle, že či nekradnú vám aj z klubu, povedzme, ľudí, hráčov tie počítače? Tak tieto dve oblasti koexistujú spolu od začiatku. Počítače sú samozrejme novší vynález, povedal by som, čiže spoločenské hry sú staršie. A ja si myslím, že obidve majú svoje veľké pozitíva, ale aj veľké negatíva. Každé jedno. Čiže ťažko mi povedal, ja milujem spoločenské stolné hry, takže ťažko mi je hovoriť o negatívach takých hier, ale je to napríklad sedenie dlhé, keď človek hraje 3 hodiny, tak to môže byť trošku náročné. Zase ale na druhej strane nepozerá sa do monitoru a má reálnych buď oponentov alebo spoluhráčov. Keď máme nejakú kooperatívnu hru, tak všetci sa snažíme o nejaký spoločný výsledok a sedíme za jedným stolom a bavíme sa v reálnom čase. Čiže nie sú tam žiadne také tie digitálne odstupy, neosobné nicknamy, ktoré nikto nepozná, ale naozaj je tam konkrétny človek, ktorého musíš poznať, s ktorým sa bavíš, s ktorým ste si sadli a zabávate sa kvalitne. Asi takým spoločným menovateľom je, že je to asi aj veľký žráč času? Je to tak, avšak každé hobby ľudské si vyžaduje buď ten časový element, alebo finančný element. Spoločenské hry by som povedal, že majú tú výhodu, že ak človek nájde tú svoju dobrú, kvalitnú hru, tak ten pomer cena, výkon, ale aj čas je veľmi, veľmi dobrý. Poďme teda k tým hrám, aké sú moderné spoločenské hry a na čo sa zameriavajú. Spomenuli ste na začiatku Človeče, nehnevaj sa. Tak to je taký typický príklad klasickej, staršej hry, kde človek nemá tú hru pod kontrolou. Je to čisto o náhode. Človek hodí kockou a kocka rozhodne jej teda otočenie, že čo sa bude diať. Moderné spoločenské hry sa týmto vyčleňujú od tých klasických hier a to tým, že veľmi znižujú podiel náhody. Človek sám rozhoduje, prijíma nejaké opatrenia, zahrá v danej chvíli nejakú kartu, alebo aj keď hodí kockou, tak tú kocku vie použiť rôznym spôsobom, vie si to riziko straty alebo zisku riadiť sám. Tým sa vyčleňujú moderné hry od stolových hier, že človek niečo buduje, výkon v tej hre je ako keby také jeho snaženie a má potom na konci hry dobrý pocit. Nemusí byť vyslovene, že súvisiaci s víťazstvom, ale aj s vybudovaním niečoho, keď je to nejaká ekonomická hra, tak určite. Akými hrami žijú dnes a aké sú ich motívy? My keď sme boli decka, jasne, začínali sme či už šach, dáma, ale aj to klasické Človeče. Potom, keď sme boli väčší, sme fičali dostihy a stávky, neskôr prišli Monopoly. Aj dnes majú, možno nielen decka, ale aj tí dospelí nejaké hry tohto typu, alebo je to už všetko sci-fi a je to nejaké motivované seriálmi, alebo ako je to? Povedal by som, že už asi pravdepodobne neexistuje téma v živote našej planéty, ktorá by nebola podchytená v spracovaní v stolnej hre. Čiže keď niekto miluje, ja neviem, antický starovek, Grécko, tak nájde aspoň 100 rôznych vynikajúcich hier na túto tému iba. Keď má niekto rád, ako ste spomenul, science fiction, alebo nejaké fantasy, Pána prsteňov, iné, Dúnu teraz pretlačajú obchody, aby sa hrala na stoloch. Takže naozaj
Je pestrá škála, človek si vyberie hru, ktorú chce hrať, nájde si vhodný mechanizmus pre danú tému a keď má dobrú partiu, tak sa zabaví úplne vždy. A čo rozhoduje o tom, že hra sa stane obľúbená? No to keby som vedel, tak určite sa stanem vydavateľom alebo aj autorom stolových hier, to by som bol naozaj na tom dobre. Ja poviem príklad v našich končinách, lebo doména tých spoločenských hier je väčšinou v zahraničí. Ale keď som staršia generácia, tak spomeniem Československo, tak máme tu na autora hier Vláďu Chvátila z Moravy, ktorý naozaj vymyslel pred asi 15 rokmi vynikajúcu civilizačnú hru Through the Ages, Story of Civilization. Človek sa tam premení na nejakého takého veliteľa národa, ktorého sprevádza jeho nejakým rozkvetom od staroveku až po moderné počítače. A jednoducho, čo rozhoduje o úspešnosti? Tá hra je dlhá, trvá aj 3-4 hodiny, kým ju človek odohrá, ale ten človek, ktorý ju odohrá, tak má naozaj veľký dojem z nej. Sa mu môže ešte aj snívať o tej hre. Tá hra proste píše ako keby taký príbeh. Ale to je ťažká, to je náročná hra. Sú oveľa jednoduchšie hry, ktoré si takisto získali veľkú popularitu. A práve ten istý autor prišiel s takým konceptom Krycie mená, ktorá je taká party hra, kde máte skryté role a hľadáte slova. Je to taká skôr slovná hra. Vynikajúca, takisto mega úspešná hra celosvetovo, nie len v našich končinách. Naozaj tento autor je uznávaný na celom svete. Ak hovoríme o konkrétnej stolovej hre, tak sú tie hry stavané tak, že môžu mať aj rôzne scenáre, že sa nám to nezačne opakovať, že už vyťahnem všetky kartičky, po 5 razoch si zapamätám ich obsah a už som frajer? Hry majú rôzne koncepty, rôzne mechanizmy, väčšinou keď ich rozdeľujeme na také hry štýlu európske hry, väčšinou sú to nemeckí autori alebo francúzski autori, tak to sú ekonomické hry, ktoré tá ich replayabilita, alebo teda znovu hrateľnosť, môže trošku byť narušená tým, že ten mechanizmus je daný a človek si len zopakuje tú partiu a mení sa tá hra podľa toho, ako sa práve prebiehajú nejaké tie podmienky. Oveľa jednoduchšie to majú tie hry príbehové, Ameritrash takzvané, tak tie samozrejme píšu dejiny, ako keby. Tam sa človek vloží do nejakého príbehu a tam sú naozaj tie scenáre, rôzni ako keby nepriatelia, ktorých treba prekonávať, rôzne príbehy, fantasy, mágia, kúzla, všetko sa to tam prenesie. Takže človek má väčšinou vždy originálny zážitok z tej hry. A poďme si teraz niečo povedať aj ku klubu Epitrapezion. Čo je to teda za klub, ako funguje a čo je to jeho úlohou? Ďakujem, že ste správne vyslovil ten názov Epitrapezion, v gréčtine klub stolových hier. Pôvodná idea bola nájsť si spoluhráčov. Nájsť si spoluhráčov pred 10 rokmi nebola až taká jednoduchá úloha, ale v Pezinku sa mi podarilo založiť a 5 rokov vybudovať takú peknú tradíciu. Každý február sme mali veľkú stolnohernú akciu. Volalo sa to Pezinok at War Gaming. A premietli sme túto tradíciu aj ďalej. To bola 4-dňová akcia. Teraz už robíme 3-krát do roka v rámci Akadémie spoločenských hier. 3-krát do roka akciu Taverna. Ľudia si môžu aj celý týždeň od pondelka do nedele každý deň zahrať moderné stolové hry s fantastickými spoluhráčmi nie len zo Slovenska, ale z Českej republiky. Máme kamarátov, ktorí nám chodia na túto akciu a tam naozaj je radosť vidieť 100 ľudí naraz v miestnosti hrať stolné hry. No a toto boli teda jednorázové akcie, ale keďže žijem v Pezinku, tak chcel som aj nájsť takých pravidelných kamarátov na hranie v našom meste a to sa podarilo skrz šachový klub na Hrnčiarskej 44. Sa teraz už pravidelne 10 rokov stretávame každú nedeľu, teda nie každú, ale skoro každú nedeľu v priestoroch, teda na tej Hrnčiarskej dennom centre a vybudovali sme komunitu, ktorá má už vyše 300 ľudí. Pomáhate aj organizovať nejaké akcie v Pezinku? Áno, veľmi radi sme boli oslovení z Domu kultúry a zatiaľ sa nám podarilo
spolu zorganizovať 3-krát podujatie Raz, dva, hry spolu s Peťom Čermákom. V rámci toho bola hlavná sála kultúrneho domu v Pezinku prístupná pre rodiny s deťmi a mohli sa tam rodinky teda zahrať moderné hry, deti sa mohli zúčastniť kvízov, mohli sa tam zabaviť rôznymi spôsobmi. Klub má 10 rokov, bola už nejaká oslava, alebo bude nejaká veľká oslava aj v meste? Alebo? Tak spoločenské hry sú minoritná, paradoxne pre mňa vždy fascinujúce, že minoritná záležitosť v rámci zábavy všeobecne. Takže my sme mali takú vlastnú oslavu v rámci klubu, stretli sme sa viacerí hráči, každý priniesol nejaké občerstvenie a zahrali sme sa hry. To je naša oslava klubu, že hráme. Vianoce sú síce ešte ďaleko, ale v podstate už každý asi to v októbri vnímame tak, že sa to pomaly blíži, takže dáme nejaký tip ľuďom na stolové hry? Veľmi rád, ak dovolíte, tak by som využil príležitosť, lebo máme člena klubu, ktorý aj pracuje a dokonca aj má svoj vlastný stolnoherný obchodík Ludopolis. A chlapci sú zároveň vydavateľmi hier do slovenčiny, takže prinesú nám už teraz v októbri, by mali mať k dispozícii také zaujímavé hry ako Farby bavia, taká rodinne založená hry, kde pravidlá sa dajú vysvetliť za pár sekúnd a dohrateľné je to do pol hodinky, že príjemná záležitosť. Potom úplne také, že pre najmenšie deti tam bude titul Umývaš ty, akože kvázi riad, hej, nejaká taká kartovačka o to, že kto bude mať tú najväčšiu zodpovednosť za čistotu. A potom je tam trošku strategickejšia hra Moja štvrť, ktorá tiež vyjde teda v slovenčine a tam už ide trošku o budovanie teda nejakých tých budov vo svojej mestskej časti. Takže nejaká taká strategickejšia hra, možno že pre väčšie deti. Z takých stálych titulov, ak dovolíte, by som spomenul môj jeden z najobľúbenejších 7 divov sveta. To je už známy titul, starší, ale tento rok vyjde jeho verzia kocková. Čiže 7 divov sveta kocky. Čiže budeme mať možnosť vybudovať jednu z tých najúžasnejších stavieb v staroveku. No a potom pre milovníkov Pána prsteňov tu bude Pán prsteňov Osud spoločenstva, taká kooperačná hra na motívy veľmi úspešnej hry Pandemic, čiže spoločne je to kooperačka, takže nejaký ten spoločný cieľ tam bude dosiahnutý, zábava tiež. No a potom tu máme veľké epické príbehové hry ako Spíci bohové a Zaklínač, ďalšia epizóda. To už musia vedieť tí ľudia, ktorí sa tomu naozaj venujú. Tak ďakujeme za tipy aj za rozhovor. Naším hosťom bol Peter Varholák, predseda klubu spoločenských hier Epitrapezion. Vďaka, dovidenia, do počutia. Ďakujem pekne, Pezinok, hrajme sa. Na záver niekoľko pozvánok. Preložený plavecký maratón je tu 10. až 11. októbra, bude v mestskej plavárni. Vítaní sú fanúšikovia, ktorí povzbudia plavcov, možno aj v dosiahnutí nového rekordu. 11. októbra od 10. budú vo Svetom Jure v renesančnom dome raňajky so zvieratkami. Čakajú vás raňajkové dobroty a príjemná atmosféra spoločnosti prepeličiek, mačiek či zakrslých králičkov. V Modre môžete 11. októbra prežiť deň s Ľudovitom Štúrom. Štúrova Modra prinesie popoludne plné histórie, literatúry, hudby, divadla a tvorivých dielní pre deti i dospelých. Pestrý program vás prevedie Modrou v duchu 19. storočia a priblíži vám osobnosť Ľudovita Štúra. Tak ako každú jeseň sa milovníci výtvarného umenia môžu tešiť na deň otvorených ateliérov. Bude 18. a 19. októbra. Do akcie sa zapojili umelci z Malokarpatského regiónu. Viac informácií nájdete na webe Malokarpatského osvetového strediska v Modre. Záver mesiaca bude patriť súťaži v štandardných a latinskoamerických tancoch. Pezinský strapec bude tentoraz spojený aj so slovenským pohárom juniorov a junioriek. Akcia bude 25. a 26. októbra na Novej Podlahe v spoločenskej sále Domu kultúry v Pezinku.
Veríme, že uplynulé minúty hodnotíte na konci tohto podcastu ako užitočne prežité. O mesiac sme tu opäť. Dovtedy sa na vás budú tešiť Ivan Pulman a Juraj Jedinák. Do počutia.